Takže dnes je 22.11. Nachádzame sa v stredisku Blackom, to znamená na Whistleri, kde bude o chvíľočku olympiáda. A je tu neskutočne veľa snehu. Stále nám niečo povie k tomu. Už tu chodíme lyžovať od minulého týždňa, čo bol 15. november. No a vtedy tu bolo snehu asi 2 metre, teraz už je asi 3. A každý krát je tu takýto parádny prašan. No a kopec je ešte zatvorený, z jazdovky idú len na Whistleri, vlastne na tamtých sa pôjde olympiáda. Takže my si užívame zatvorený kopec a máme ho len pre seba a zo pár ďalších ľudí. Čo k tomu dodať? Tak.